Potleskom privítajme moderátorov dnešného plesu Tatianu a Mariana. Milé dámy, vážení páni, dovolte nám privítať vás na tohtoročnom blumentálskom plese, organizovanom Blumentálske-speváckym zborom Péčkari pod záštitou Blumentálskeho farského úradu. Po dlhšej odmlke, neviem presne koľko to je rokov, ale sme sa opäť rozhodli obnoviť túto tradíciu blumentálskych plesov. Aj keď ples, priznáme sa, s takýmto hojným počtom ľudí, veriacich, sme teda neočakávali, ale sme strašne radi, že sme sa tu toľkýto stretli a sme radi, že sa nám tento čin podarilo uskutočniť. A aký by to bol ples bez polnočnej tomboly, pochopiteľne aj tu máme nachystanú, tá samozrejme nechýba ani na našom plese, už ste si mohli pozrieť ceny, ktoré sú tu vystavené, ktoré na vás čakajú. Sú to atraktívne ceny, ja to prečítam, lebo je ich skutočne veľa. Nebudem čítať zoznam všetkých cien, ale iba niektorých takých najatraktívnejších, napríklad prenosný harddisk, poukážky na služby v súkromnej zubnej ambulancii, dokonca aj o zúbky sa treba starať. Potom poukaz na hodiny golfu s trénerom, kožené diáre, výborné kvalitné vína, značkové, ďalej originálne maľované tričko s logom Blumentálsky ples, darčekové koše, sady CD-čiek nášho zboru Péčkari. A prvou úplne super cenou tejto tomboly je LED balón! Týmto sa chceme poďakovať sponzorom. Internetový portál www.balony.sk, Slovenská sporiteľná akciová spoločnosť, spoločnosť Recit, spoločnosť Shell, internetový portál www.malovanetrička.sk, spoločnosť Teraz. Červený lístok, máme výhercu, blahoželáme. Napriek tomu, že to je celkom cena pre výherkyňu, ale ja pevne verím, že nájde sa žena na okolí, ktorá túto cenu od vás dostane. Ďakujem za hlasovanie, gratulujem k výhre. A máme tu už ďalšieho výhercu. Opäť červený lístok, 50-ka N ako Noro. 50 N, červený lístok. Prvá cena. Náš počet dobieha. A ten spomínaný LED balónov, ktorý mal spoločnosť balóny, cereniny, balón.sk, vyhráva majiteľ červeného lístka. Je to dvojciferné číslo, súčet cifier je 8. Číslo je 6 a prvé číslo 2, 26. Ale Karol, ako K, teda ako Karol, 26K, červený lístok, prvá cena. Poprosím, poďte si pomedzi balónu, či už na Bratislavu, Ale určite nám sa že nám môžem. Gratulujem vám. A všetkým ostatným, ktorí by ste chceli venovať svojim blízkym, drahým priateľom nejaký naozaj originálny darček, kľudne www.balony.sk, určite si tam prídete na svoje. Ešte by som chcela dať do pozornosti vizitky a propagačné materiály, ktoré nájdete tu na pódiu, konkrétne maľované trička, vyhliadka vďaka letu balónov. A ďalej tu nájdete ešte vizitky, ktoré v podstate ste našli na začiatku plesu na svojich stoloch, a to je darujte 2% zo svojich daní. Konkrétne, ak teda by ste niekedy mali záujem pomôcť
pozornosť a pozývame do ďalšieho tradičného kola. Príjemnú zábavu. Príjemnú zábavu.